Dneska sa pozrieme, ako asi mister prešiel od jedného odberateľa na milióny a milióny odberateľov. Nezapomeňte dať like, odbier a my ideme sa na tohleto. Asi mister vyrastal v Bratislave, v Karlovej Vsi. Na to sa venoval kontentu ako Counter-Strike a mali skupinu. Každý z nich sa volá napríklad Best alebo Mister, ale asi mister nechce vypadať namyslene. Tak si dal prezývku Asi mister. Vyznačuje toľko Asi a Mister. Preto sa volá Asi mister. Asi mister sa volá Maxim Hrenčík. Má milión odberateľov v súčasnosti. V minulosti natáčal na Čeknito, tej dobe najviac populárna stránka. Hneď potom sa presunul na súčasnosti veľmi dobrú stránku, ktorá sa volala YouTube. Založil si kanál a volal sa Asi mister. Mal niekoľko stoviek odberateľov. Asi mister vyštudoval strednú priemyselnú školu elektrickej SPŠE a ukradol tam klávesnicu, ktorú používa 3 roky. Natáčal videá v angličtine. Ale nezískavalo to publikum, tak začal natáčať v československej scéne. To aj urobil a natáčal horory. Potom vyskúšal natáčať pre mladšie publikum. Tomu aj fungovalo, ale nevedel natáčať bez nadávok. WTF, čierna ženská, mala som dostať disk, keď som povedal slovo na, tak už teraz budem hovoriť čierna ženská a čierny chlap. Ale to sa nepáčilo divákom. Potom už nenadával, ale dával názvy ako spláchol som malé dieťa do záchodu alebo strekol som kyselinu malému dieťaťu do očí. Asi mister dosiahol hranicu 1 milióna subscriberov v máji 2023.